Ak ste si zabudli uplatniť daňový bonus na dieťa, stále oň môžete požiadať, ak spĺňate podmienky. Často ide o prípady, keď ani jeden z rodičov nepožiadal zamestnávateľa o uplatnenie bonusu v ročnom zúčtovaní, ak si ani jeden z rodičov dieťaťa neuplatnil daňový bonus v podanom daňovom priznaní, alebo ak napríklad rodič nevedel, že má na bonus nárok, a tiež ak si rodič uplatnil bonus len na jedno dieťa, hoci nárok vznikol aj na ďalšie dieťa. V takom prípade stačí podať dodatočné daňové priznanie, doplniť rozdiely oproti pôvodnému priznaniu a priložiť potrebné dokumenty. Daňový úrad následne posúdi nárok na bonus a vyplatí ho do 30 dní od konca mesiaca, v ktorom bolo dodatočné daňové priznanie podané. A nezabudnite, že daňový bonus na dieťa si môžete uplatniť až 5 rokov spätne. Pre viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.